Jedným z dôležitých priemyselných odvetví je stavebníctvo. Na jeho rozvoji sa podieľa celý rad profesií, medzi ktorými má dôležité miesto profesia murára. Je to tradičné povolanie, ktorého významné postavenie sa v stavebníctve v priebehu storočí vôbec nezmenilo. Naopak, s príchodom nových technológií sa rozsah činností v tomto remesle ešte rozšíril. Murár je kvalifikovaný pracovník, ktorý vie kvalitne murovať nosné steny a priečky všetkého druhu z rôzneho materiálu, vykonáva vnútorné a vonkajšie omietky. Spracováva stavebný materiál pri výrobe mált, betónov, ale i viaczložkové hmoty na povrchové úpravy objektov. Vykonáva pokladačské a obkladačské práce. Kvalifikovaný murár vie zvoliť správny technologický postup prác a s tým súvisiacu prípravu a používanie potrebného náradia, pracovných pomôcok a mechanizačných prostriedkov. Musí tiež poznať mechanické, technické a chemické vlastnosti stavebného materiálu a jeho správne použitie. Práve tieto vedomosti využije napríklad pri príprave murovacieho spojiva malty. Prípravné práce často robí murárov pomocník, pomocný robotník, ale murár je ten, ktorý na začiatku rozhoduje o druhu materiálu a pomeroch jednotlivých prísad, aby sa dosiahla vhodná štrukturálna skladba malty na daný spôsob murovania. Murovanie nosných stien a priečok vykonáva murár podľa stavebných výkresov a projektovej dokumentácie. Preto je pre každého murára nevyhnutné, aby sa v nich vždy dokázal dobre orientovať. Podľa tejto dokumentácie zakladá nielen stavebné konštrukcie, ale pomocou bežných meracích pomôcok presne rozmeriava jednotlivé sektory stavby. Murár musí presne vedieť, kde majú byť napríklad otvory na osadenie okien a balkónov alebo iné súčasti technologického riešenia stanoveného v projekte stavby. Ďalšiu prácu, ktorú murár bežne pri každodennej činnosti na stavbách vykonáva, je zhotovovanie vnútorných omietok rôznych druhov. Pri tejto fyzicky namáhavej práci mu pomáha špeciálne zariadenie na nástrek omietkovej hmoty priamo na stenu. Tomu prácu nielen značne uľahčuje, ale aj urýchľuje. Pretože jednotlivé etapy stavebných prác na seba bezprostredne nadväzujú podľa harmonogramu stavby, je obzvlášť dôležité, aby každý z remeselníkov, teda aj murár, dokázal odhadnúť časovú náročnosť jednotlivých činností. Navyše na väčšine veľkých stavieb pracuje murár väčšinou v partii a tak je potrebné, aby si dokázal efektívne rozvrhnúť postup jednotlivých čiastkových prác. Napriek tomu, že musí vždy pracovať rýchlo, nesmie nikdy pri svojej práci zabúdať na presnosť a precíznosť. Pri zhotovovaní vnútorných omietok musí dbať nielen na starostlivú konečnú úpravu stien, ale tiež na dôkladné začistenie jednotlivých škár a správne napojenie na ostatné murivo alebo na úpravu detailov okolo okien, dverí a nároží. Povolanie murár zahŕňa celé spektrum rôznych činností. Optimálnym vzdelaním pre túto profesiu je stredné odborné vzdelanie s vyučením v odbore murár alebo v odbore výroba v stavebníctve murár. Existujú však ešte ďalšie prípustné formy vzdelania. Absolventi, ktorí majú chuť sa ďalej vzdelávať, môžu pokračovať v nadstavbovom štúdiu s možnosťou získania maturity. Profesia murár je tiež vhodná na rekvalifikáciu. Ako v mnohých iných profesiách, i v profesii murára treba sledovať nové technológie a neustále si doplňať svoje vedomosti o nové poznatky. Betónovanie podláh patrí tiež do pracovných povinností murára. Murárom aj tu opäť pomáhajú mechanizačné prostriedky. Nakoniec ale príde na rad aj bežné náradie a manuálna práca murára. Ako sami môžete vidieť, je to povolanie vhodné pre fyzicky zdatných mužov. Sú však ochorenia, ktoré znemožňujú výkon tohto povolania. Sú to predovšetkým závažné ochorenia obehovej sústavy, dýchacích ciest a pľúc, ochorenia pohybového systému znemožňujúce záťaž chrbtice a zamedzujúce prácu vo vnútenej polohe. Ale tiež záchvatové a kolapsové stavy neumožňujú uplatniť sa v tejto profesii.
Niektoré ochorenia, ako napríklad poruchy termoregulácie, choroby ľadvín a močových ciest, poruchy videnia alebo závažné chronické choroby pokožky, sú v povolaní murár obmedzujúce. Pokiaľ by ste sa radi stali murárom, je potrebné posúdenie zdravotného stavu lekárom. Kladenie vnútorných i vonkajších dlažieb a vykonávanie obkladov je už určitou špecializáciou murára. Tieto práce vykonáva murár obkladač. Tu sa zvlášť uplatnia také osobnostné požiadavky na murára, ako dobré rozlišovanie farieb a farebných odtieňov, priestorové videnie a dobrý rozsah zrakového poľa. Potrebná je tiež schopnosť rozlišovať tvary predmetov a nerovnosti povrchu, ale hlavne konštrukčná a priestorová predstavivosť. Základom jeho práce sú výpočty plôch a spotreby obkladačských materiálov, ale aj presné rozmeranie plochy. Tiež príprava malty, vyrovnávacích, lepiacich a škárovacích hmôt, úprava plôch poddlažby alebo obklady patrí k jeho základným zručnostiam. Úprava rozmerov a tvarov dlaždíc a obkladačiek z rôzneho materiálu pomocou rezačky si už ale vyžaduje nielen manuálnu zručnosť, ale aj skúsenosť a cit pre materiál. V konečnej fáze musí ešte obkladač vykonať špárovanie dlažieb a obkladov škárovacími hmotami. Ako pri kladení všetkých druhov dlažieb, tak pri vykonávaní obkladov stien sa zvlášť vyplatí dôslednosť a presnosť. Je tiež potrebné, aby obkladačovi pri jeho práci nechýbala určitá dávka trpezlivosti a estetického cítenia. Veď tieto práce patria už ku konečným fázam v priebehu celej stavby a na prvý pohľad priamo ovplyvňujú jej celkovú podobu a úžitkovú hodnotu. Omietanie fasád domov vykonáva murár fasádnik. Aj omietkar je určitá špecializácia v tomto odbore stavebníctva. Okrem iných bežných vedomostí a zručností murára by sa omietkar mal dobre orientovať v spracovaní používaného materiálu pre rôzne druhy vonkajších omietok, aj v ich aplikácii na rôzne druhy povrchov stavby. Zvlášť pri tejto špecializácii je vhodné spomenúť požiadavku na dobré udržiavanie rovnováhy. Pretože omietkar pracuje vo výškach na lešeniach, nesmie trpieť ani žiadnou formou závratov. A v neposlednom rade musí absolútne rešpektovať všetky zásady bezpečnosti práce. To však ale platí pri všetkých činnostiach na akejkoľvek stavbe. Je tiež potrebné pripomenúť, že záujemca o túto profesiu by mal počítať s tým, že ako väčšina iných profesí v stavebníctve, tak aj murár bude musieť často za svojou prácou dochádzať, a to aj do miest vzdialených od svojho domova. S prácou murára sa ale nestretávame len na novostavbách. Vykonávajú tiež rôzne údržbové práce, opravy, ale aj rozsiahle rekonštrukcie starších objektov. Najlepší remeselníci sa často podieľajú na obnove kultúrnych pamiatok, kde zvlášť uplatnia svoje odborné vedomosti a získané remeselnícke skúsenosti. V našom filme sme vám predstavili väčšinu základných pracovných činností murára. Rozsah jeho prác je však oveľa širší. Je to perspektívne a zamestnávateľmi veľmi žiadané povolanie s možnosťou širokého uplatnenia na stavbách. Po získaní určitej praxe je to profesia vhodná aj na živnostenské podnikanie.